Dobrý deň, volám sa Barbora a dnes vás zoberiem na prehliadku našej kliniky zdravia. Máme tu síce aj výťah, ale keďže sme klinika zdravia, pôjdeme pekne po schodoch. Vieme vám pomôcť kadečím, od zubov cez kožu až po, už povedzme, že s problémami, o ktorých sa pri rodinej večeri veľmi nerozpráva. Na tomto poschodí máme urológiu a jednodňovú chirurgiu. U nás ale neostávate dlho. Postaráme sa o vás a ešte v deň zákroku odídete domov. Nachádzame sa na druhom poschodí a spolu si pozrieme recepciu číslo 1. Tu sa deje všetko okolo úsmevu a zdravej pokožky. A napokon tu máme našu kozmetiku a estetickú ambulanciu. Tu sa zdravie a krása stretávajú pod jednou strechou. Tešíme sa na vás!